kluci? Výborne. Takže ja vás vítam menom Mariašového klubu Petrovej Si na tejto akcii. Ano, tam organizátor máva na vás. Na tejto akcii, ktorá sa nazýva Gastroparty 2014 a s takým podtitulom tentokrát súťaž vo varení guláša. Týmto vlastne začíname. Ja všetkých vítam. Dúfam, že sa im bude dobre variť, že uvaria dobré guláše a potom teda zvíťazí ten najlepší. Alebo teda súťaž o varení guláša sa nám pomaličky, ale iste blíži záveru, ale máme ešte nejakú hodinku, ktorú majú súťažiaci na dovarenie, dokončenie guláša, tak by som trošku pobehala po tých našich jednotlivých súťažiacich a trošku popýtala sa, ako sa im varí, ako sú na tom, takže toto som pri bosorkách, bosorky už dlhšiu dobu sedia, čo ich pozorujem,
áno, spokojné s tým, čo majú, že sa im varí, tak sa ich popýtam trošku, aké majú z toho pocity, ako sa im varí, či sa im páči a či to stihnú. Varí sa nám výborné. Máme už skoro hotové, ideme iba dochucovať. A čaká na to prvé miesto. Takže sú v očakávaní prvého miesta a Bosnianky na to majú určite aj právo, pretože ak si pamätáme my všetci, tak pred rokom, nejako, asi zhruba pred rokom, áno, obsadili alebo získali prvé miesto v súťaži o varení guláša tuto v Petrovej Vsi, ktoré sa konalo pri kultúrnom dome, takže ja poprosím veľký potlesk pre Bosorky, aby im to vyšlo treba aj tentokrát. Dobre, teraz som pri druhom týme a ten tým sa predstaví asi sám, už tu mám taký dojem. Hoju Petrová Ves, tady Krokodil Dandy. A z moju partiju, ano? Eda, Ciriju a Dace. A můžu vám povídat jedno, že 105 jsme vyhráli, protože fakticky my jsme tým a my umíme tahnout. My umíme tak potahnout, že by to někdo nevidělo nějak to potahnout. Mariášnici, aby každý pre túto dedinu niečo urobil. No a čo sa týka našich ambícií, no my každý rok hráme víťazný guláš. A raz sa nám to podarí určite. Tak, takže prosím veľký podkres pre Mariášnikov, aby sa im darilo. A ja pristupujem ďalšiemu týmu, Balážovci. Ja máme nejakého vedúceho hovorcu. Nech sa páči, takže ako sa vám darí s gulášom, či sa vám, ako sa vám to páči, či bude ten guláš dobrý a proste niečo o tom. Dobrý bude určite. Takže áno, vidíte za chvíľu, ale zatiaľ si spokojne, no? Poprosím veľký potles pre Balážovcov. Áno, čiže sme na ďalšiu veľká podpora. Pristupujem ďalšiemu týmu, S-tým. A kde sa tí, ktorí, čakáte, že pani hovorkyňa, nech sa páči. No, nám sa tu páči, aj sa nám darí, my už sme hotoví, tak pol hodiny už môžeme odozať dvor. Veľký pokles, áno, tu asi majú dobrý potlík, že, ktorý asi varí rýchlejšie než ostatní, maloduší pomý kuchári. Taký samovar a dobrý kuchári sme, áno. Tak to je hodné, veľkou potlesku znova pre S-tým. No, pristupujeme k ďalšiemu týmu a to je Šiša tým. Tento Šiša tým. Áno, Krokodil Dandy. Čo ty? Vieš, to je nejaké súperenie, počuť a vidieť. No ale Šiša tým, je to ono trošku také, že sme pri ústrednej reštaurácii, ktorá si vlastne to nazýva Šiša, áno, to miestne všetci poznajú. Takže ono to trošku tak evokuje v nás, že je to nejaký taký domáci tým, ale nebudeme mu nadržiavať, že je to domáci tým. Áno, tým, ale Líne, môžeš. Je to Šiša tým, v poriadku. Takže ja poprosím hovorcu, neviem ktorý. Majo Šafak. Tak akcia je výdarená podľa mňa a poviem, že to je niečo, čo za to stojí. To musím povedať. Ďaká organizátorom. Dúfam, že sa tu dobre zabavíme všetci. A musím ešte povedať, že Bosorky vyhrávali doteraz len preto, že by tu neboli my. No uvidíme teda po tom konečnom súči a bodovaní, ako to dopadne.
Vosorky. Máte, to je výzva, no. To som sa asi mala pýtať na začiatku súťaže, že? Neskôr na konci, ale uvidíme. Dobre, ďakujem a veľký potlesk pre Šiša tým. Tu máme posledný tým a tým je červený tým, takže poprosím zástupcu červeného týmu, nech sa vyjadrí v našej súťaži. Tak my si myslíme, že vlastne my už sme zvíťazili všetci, pretože sme za to zišli v takomto počte. A že konečne sme pochopili, že to robíme pre nás, pre seba, pre všetkých ľudí v dedine. Takže všetkým účastníkom fandím a uvidíme, kto to vyhrá. No, ďakujem, poplesk pre červený tým. Teda už prvý traja dostanú aj každý aj pohár, aj medaily. No a potom teda ten najlepší dostane aj putovnú vareku, ktorá bola vyrobená pre, špeciálne pre tento účel, pre gastropáty 2014. Na tretom mieste sa umiestnilo družstvo, ktoré má číslo 6, ktorí sú to Esti. Takže, gratulujem. Tuto ukazujete? Ja si myslím, že po druhý krát už to vyhrajete. Ja ti budem vždy prednávať. Ja verím, že to vyhrajete. Už to telo spálim. Páči sa. Gratulujem, Nili. Gratulujem. 9 týmu sme nemali. Takže, aj medaily. Tak, aj medaily, áno. Máme? Tak, kusári sú, určite sú aj spokojní. To ste si vyrobili, to máte. Amarino, hej, Miro. Dočka, dodaj, teraz ste k tebe. Ďakujeme. Ďakujeme, poples. Gratulujte. Na druhom mieste sa zúčast umiestnilo družstvo, ktoré má číslo 5. Inak aby som prezradím, že prvé a druhé miesto bol tam rozdiel len jedného bodu. A ešte do posledného sčítania bolo teda v podstate toto družstvo víťazom. Až posledné hodnotenie od posledného porodcu zmenilo toto poradie. Gratulujeme, potlesk. Veci, jedeme, ešte, dajme. No a víťaz, máme nejaké fanfáry? Ale tak zatlieskajme a privolajme teda tých víťazov, ktorí už vedia, ktorí to sú. Prosím, potlesk, výborné družstvo 4 a sú to Malážovci.
ktorí potvrdili svoje kvality, lebo sa teda, myslím, že zúčastnil na rôznych súťažiach. Myslím si, že to nebyla náhoda, že sa to opakuje, takže ešte hodne úspechu do ďalších rokov. Máte sa, díky. Gratulujem. Gratulujem. Pasovali za najlepších kuchárov. Organizátor je pasovať. Takže, toto patrí vám. Gratulujeme. A vieme, že ak sú nejaké putovné... Gratulujem, takže tam bude vaše meno. A na budúci rok dúfajme, že zase. Na budúci rok musia prísť, áno, a priniesť. Tak a týmto sme vlastne otvorili. Pomaly ukončili túto súťaž. Ja všetkým ďakujem, aj súťažiacím, aj divákom, aj všetkým prítomným, ktorí prišli, pozreli, pozbudili, ochutnali a teda strávili s nami príjemné popoludnie. Dívam sa, dívam na svou spíš, matne se leskne prázdná skrýš, stoupá a klesá moje hruď a mám na guláš velkou chuť. Zdali až jednou blízkne se a prachy pošťák přinese, nebude doufám zase dráž. Pak maso koupím na guláš. Když budu sedět nehnutě a hlady půjdu na kutě, do hrnce vodu napouštím, pak už mě síly opouští. Kam jenom jsem svý prachy dal, na rohu řezník svítí dál, jdu za ním dáli na guláš. Tak se ptám, jestli dá na guláš. Tak se ptám, jestli dá na guláš. Maso na guláš. Co když se těžce zadlužím a řezník prodá, co já vím, klišky z tý masny voňavý, poslední saní od krávy. A klidně řeknu hroznou lež, na svoje léta hezkej seš, pod půdem ještě jistě máš kousíček masa na gulá. Těžko mi půjčí přátelé,